Poviem sledovatelia, dneska krátkých 5-7 minút a síce na tému, prečo každý v sieťovom marketingu neúspeje a prečo prakticky zo začiatku každý má nejaký ľahký úspech, dosiahne prvé krátke pozície a potom jak cez kopírak sa to s nimi ťahá aj niekoľko mesiacov a rokov a potom usúdia, že sa na to zrejme nehodia. Hej priatelia, takže vítajte pri novom videu. A ja by som na ten začiatok naozaj človek sa do sieťového marketingu zaregistruje, zoberie si nejaký ten štartovací balík, vyskúša nejaké produkty, je nadšený, horí to v ňom, osloví tých svojich najbližších, verných známych, rodinu a tak ďalej a získa prvé objednávky a kus motivácie. Samozrejme k tomu príde prvé 1-2 školenia, to je ten ideálny scenár a človek dosiahne nejakého toho levelu, zarobí si možno prvých 200-300 eur. Potom samozrejme po nejakom tom čase, sú to väčšinou 2, 3, 4 mesiace, emócie trošku uniknú, hej? A v podstate zrazu tie kontakty nie sú až také teplé, nie je to najbližšia rodina a nie každý si už potom kúpi len z povinnosti. A tu už nasleduje tvrdá, ani nie tak tvrdá, ale reálna práca, kde ten človek naozaj by už mal vedieť o tých produktoch, naozaj mal by vedieť už aj nejaké malé predajné techniky, mal by už mať za sebou nejaké tie školenia a začať reálny biznis, priatelia. A bohužiaľ, veľakrát tí ľudia aj sú vyškolení, chodia po tých školeniach, vedia prezentovať, vedia predať, veria produktom, no napriek tomu neúspejú. Prečo tomu tak je? Hej, skúste napísať do komentára, ale nemusíte, pretože moja odpoveď je jednoznačná a naozaj tie skúsenosti tu sú. A preto vám poviem, priatelia, že tí ľudia v podstate v 3., 4. mesiaci si prestanú plánovať. Prestanú riešiť každodenné úlohy, čo by si v tom svojom obchode mali spraviť proste. Nemajú diár a nemajú presne stanovený harmonogram, ktorý deň čo idú urobiť. Človek by si naozaj na každej jednej pozícii a zvlášť v 3., 4. mesiaci mal stanoviť pevný harmonogram. Mal by si stanoviť, koľko spraviť do týždňa nových stretnutí a mal by sa toho držať. Mal by si stanoviť, koľko spraví predajných rozhovorov alebo návštev a mal by sa toho držať. A po tretie, mal by si naozaj pevne stanoviť, čo za ten týždeň prečíta a kam sa posunie a v ktorej literatúre. Hej, ale do toho prídu rôzne iné veci, afirmácie, alebo ako by som to nazval, z práce proste, troška dlhšie v práci, dieťa troška ochorie a všetko, čo si naplánoval vo svojej firme, keďže podniká, v podstate ide nabok. A stane sa, že ten človek za ten týždeň veľakrát ani nič neurobí. Hej? A potom to jednoducho ide týždeň za týždňom, mesiac po mesiaci a ten človek nemá nejaké výsledky. Vždycky týždeň pred koncom mesiaca zistí, že by teda bolo dobre niečo pridať, tak proste je ochotný zrazu robiť troška dlhšie, troška cez čas. A priateľa, to je nepriateľné v sieťovom marketingu, pretože je to podnikanie ako každé iné. A ja si neviem predstaviť, že keby som bol majiteľom pizzerie a mám stanovené nejaké ordinačné, alebo teda otváracie hodiny, čo i len poviem príklad 4 hodiny po obede, že by som tam jednoducho jeden týždeň prakticky vôbec neotvoril. Predstavte si, zaklopú ľudia, chcia vojsť vnúka a tam nebude ani lístoček, prečo mám vlastne zatvorené. No kedy sa ten človek vráti späť? Hej, na druhý deň, dajme tomu zase ešte raz ide vyskúšať, či to nebola náhoda a vy opäť nemáte otvorené. Hej. A takto to môže ísť prvé 2 týždne, možno, že aj ten tretí týždeň už mám otvorené každý druhý deň a ku koncu mesiaca by som už chcel mať otvorené nie 4 hodiny, ale 8 hodín, ale prakticky nikto mi tam nemusí prísť, pretože tí ľudia 2-3 týždne jednoducho nenašli nič otvorené a teraz nemajú dôvod sa k vám vrátiť. Hej. Zamyslite sa takto, priatelia, nad tým, akurát, že u nás to nie sú otváracie hodiny, kde máte otvorené nejaké dvere a človek vojde, ale u nás je to diár, v ktorom by ste mali mať každý týždeň naplánované naozaj 5 obchodných stretnutí, nových stretnutí ľudí, ktorých som nikdy nevidel. K tomu by som si mohol naplánovať 5 stretnutí, čo sa týka predaja. Hej, a snažím sa to urobiť od pondelka do piatku a pokiaľ mi to od pondelka do piatku nevyjde, no tak dorobím to jednoducho cez víkend, ako sa povie. Sieťový marketing to umožňuje, pretože je tu flexibilná pracovná doba a to je na tomto krásne a preto vám to aj doporučujem, ale priatelia, musím si to cez ten víkend dobehnúť. No a čo učím samozrejme svojich ľudí a zase nie každý to urobí, pretože nie každý chce reálny úspech. Hlási sa, že chce každý, ale preto ochotný nie je každý urobiť všetko, čo treba. V nedeľu by si to mal vyhodnotiť proste. Aj každá pizzeria si robí nejakú uzavierku proste. Niekto si to robí týždennú uzavierku, niekde sa menia tí čašníci, tak si to robia častejšie, priatelia, ale bez uzavierky, jednoducho nejakej inventúry, alebo ako by som to povedal, sa nedá robiť žiadny biznis. V podstate v každom biznise je nejaká uzavierka, nejaká inventúra alebo niečo podobné. Hej. Niekde to je častejšie, niekde to je menej často, ale jednoducho ako sa povie poriadok a disciplína,
disciplína naozaj v každom podnikaní musí byť a obzvlášť, pokiaľ je to moje vlastné podnikanie, priatelia. Samozrejme na tému disciplína urobím úplne iné video, ktoré by mohlo mať aj 10 a 15 minút, lenže to by sme sa asi nedostali až do konca, takže budem sa snažiť to na budúce skrátiť na tému možno disciplína. Ale ešte raz, priatelia, je nesmierne dôležité, aby ste mali otvorené od prvého mesiaca do posledného. A v sieťovom marketingu je fantastické, že sa snažím tie úlohy splniť od pondelku do piatku a sobotu, nedeľu dobehnúť možno nejaké veci, ak som nestihol. Ak som stihol tie veci, ktoré som si naplánoval urobiť od pondelka do piatku, tak si spravím krásny voľný víkend a nemusím sa zaoberať možno vecami ohľadom vlastnej firmy. Takže priatelia, tretíkrát a poslednýkrát hovorím, prezentácia nového, obchodný rozhovor a práca na sebe sú 3 veci, ktoré musíte mať každý týždeň vymedzené presne, čo vlastne idem urobiť a jednoducho musím to urobiť. A disciplína, priatelia, je o tom, že v podstate nerobím to, čo sa mi chce, kedy sa mi chce, ale robím to, čo sa mi nechce, vtedy, keď treba. A to je veľmi dôležité, preto keď vidím, že týždeň sa mi chýli ku koncu a ja nemám splnené nejaké veci, tak ku koncu týždňa pridávam tempo. Počujete dobre, ku koncu týždňa, nie ku koncu mesiaca, priatelia. Rok má len 52 týždňov a preto sa snažte každú týždennú uzávierku si urobiť na 110% a pokiaľ budete na svojej firme pracovať na 110%, tak rok 2026 vás naozaj veľmi, veľmi milo prekvapí, priatelia. Ja vám držím prsty a pokiaľ sa vám podarilo dostať sa až do konca tohto videa, hoci má len 7 minút, tak by som bol veľmi rád, že by ste mi dali nejaký komentár, dali by ste odoberať môj kanál, priatelia, a ak teda nechcete dať nejaký komentár a nič vás tomu nenapadá, tak napíšte do komentára len 999 a to bude vlastne pre mňa výsledok toho, že ste to videli až do konca. Ďakujem, vidíme sa v ďalšom videu.